Dobrý deň, vítam vás štúdio Slovak Android Reviews a dneska si povieme vlastne nejaké základné informácie o tom, ako budeme natáčať videá a veľa základných vecí, takže môžeme začať. Videá sa budú natáčať vlastne na mobile HTC One V, vlastne 1 GHz procesor, Snapdragon MSM 8255, 5 megapixelovú kameru, 1500 mAh baterky, Android 4.03, a ja to mám 4.03, lebo vlastne mal som v minulé romku, ale tu už som si dal preč, takže teraz mám aký Android, hneď to zistíme. Takže informácie o softveri, teraz tu máme Android 4.4.4, Sense 4.0 a kernel máme originálny, predtým som tam mal Hellboya. Takže tento mobil je rootnutý. Vlastne super user aplikáciu, ktorú používam, je Super SU. Mám tu PIN kód, takže teraz vám neukážem všetko, čo v nej mám. To vám ukážem na budúcom videu. No a mám tu dosť veľa zaujímavých aplikácií, ktoré niektoré využívajú aj root permissions, niektoré nie. No, takže toto je asi ten základ. Budeme snažiť prinášať videá vlastne skoro stále. No hlavne keď budem mať čas, lebo v poslednom čase toho veľa času není. Takže budem sa snažiť vám ale prinášať čo najviac videí. Budem sa snažiť prinášať nejaké návody, recenzie, aplikácií a tak ďalej. No, takže toto je asi k tomuto prvému videu. Ešte aby som nezabudol, videá vlastne budem natáčať cez aplikáciu Screencast. Táto aplikácia je zadarmo, ale to je demo iba. A potom je tu ešte vlastne platená verzia aplikácie, ktorá stojí nejaké $3, dám na ňu odkaz vlastne do informácií o kanáli. No a dosť sa oplatí táto aplikácia. Ja ju mám vo verzii 2.8, takže to mi zatiaľ stačí. No a toto video je natáčané vlastne s originálnym mikrofonom One V. V budúcich videách možno budem natáčať aj cez mikrofón môjho počítača, ale keď chcem točiť niečo live, tak to budem natáčať cez tento mikrofón, ktorý teraz počujete. Takže toto je k tomuto videu všetko. A vlastne štúdio Android Reviews, Slovak Android Reviews sa s vami lúči. Čaute.